Podľa ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videjku a dneska sa budeme venovať starostlivosti, alebo ako ja sa starám o tie krpce. Takže nadväzujeme na posledné videjko. Takže trošku budem to obkecávať a zároveň popri tom si budem robiť svoju robotku, ktorú potrebujem spraviť. Hej, je to možné, že budeme mať ja to nazvem hall, ale preste dve som veľa pavúčikov, takže uvidíme, len budem musieť. Takisto sa vám musím ešte pochladiť, máme to nový páriček a to je pojedce Loteria Miranda, toto je samček. Malý samček, tak dám ho na bok. A tuto tak, to by šlo jednoduchšie, dáme na bok. Tak tuto je, ja ona je na spodku. Tak je dospelá samica, pojedce Loterie Mirandy, to je krásna, dobre. Šup ide do presto. Výborne, zavreté, odložené, fajn, my sa môžeme ísť na to vrhnúť, ja už som začal, lebo v polovičke, vyššie polovičke, no, polovičke to asi videa som sa jednoducho rozhodol, že to spravíme na takýto štýl a uvidíte, jak sa o to ja starám, čo, jak robím, jednoducho, keď si všimnem, aby ste mali priamo aj také moje dovednosti, dajme tomu, nazvime to tak, ako sa o to starám. Takže tuto máme, začneme takýmito krásnymi brachy palmičkami, pozerám, že vlhko niektoré ešte stále majú, aha, jaká je fajná. No, si krásna. Teraz uvidíme, že či budeš vôbec príjmať, keďže som ti do toho džubal. No, let's see. Fú, dobre. Takže tým, že to pôjde takto, tak vám budem ukazovať iba tie krmenia, ktoré vyjdu. Dnes veľa vás zaujímalo, že vlastne jak dlho mi to trvá, keď sa o to starám mimo kameru alebo takto. Tak to máte reálny proces. Jak rýchlo sa to dá všetko zaobstarať. Môže sa anaerobné huby. Zveráme, že maličké afanopelmičky, bikoloráty, tak sa im darí. Toto, bohužiaľ, človek s tým nič nedokáže urobiť, možno to takto iba podžubať. A that's everything I can do right now. Alebo to celé vymeniť, čo môžeme asi aj urobiť. Hej, poď. Just like that, ešte očistíme ten korok. Easy done. Teraz už iba na našu maličku, ježiš, mokré ruky mám stále. Dobre. Maličku afanopelmičku, zoberám takto. Čo by neho neviem zobrať. Po na pinzetu. Tak, to je všetko vlastne vybavené. Celé prehodenie. Dnes si dám túto nákopečku s mojimi afanopelmičkami a môžeme ísť ďalej. Ďalšia, túto hnevidím, túto z fleku. Pozerám, že má menšie brúško, neviem, či to tam stihli sme ju vôbec zazrieť. To je onča. Tej tam hodíme nejakého malého kročka. Right about there a trochu vody. Výborné. Pozerám, že je zvačka, ale afanopelmička je niekde zalesená. Ja, tu je. To necháme zakopanú teda, keď sa byť. Vôbec nič sa aj nestane. Hodíme jedného malého zvačka, ono si vyjde, keď bude potrebovať a uloví si ho následne. Voda, vybavené. Ešte jednu, pozeráme, že je hneď tu, tiež, že tam hodíme jedného sverčka primeraného G veľkosti, fakt maličko vody, vybavené. Ďalej tapinaucheneus violaceps, pozrite, táto jak kopala do toho korku, normálne celú noru si tam spravila. Tu máme, môžete si pozrieť, tiež hodíme jedného takého väčšieho, odrastenejšieho, ktorý ani nechce. Očividne toto videjko pomenujeme ako staranie sa o krpaté jedince. Ok, už si na zemi. Á, už nejdeš nikam. Ne.
Oh, I need two hands. Fuck off. Okay. Kam? Okay, takže ťa zoberieme takto. Ty si taká drobunka. Si truba. Dobre, stačí. Tak poď na moju ruku. Juj. To chcem aj vám ukázať, že vlastne, keď sa takéto niečo stane, že čo je ako zaobchádzať, ale... Joj. No, vidíš. To není správny. Dobre. Podarilo sa. Šup. Here you go, inside your house. Thank you very much. Srček zostal na mieste, fajn. Dobre, to bol jeden tapin Alchenius Velociceps. Teraz tu máme Arpactyr Full Creepers. Veľmi peknú samičku. Jeden sa nám už vyliahol na adultného. Nie, ani ty ne. No, vidíš, aký si šikovat. Né! Ty trúba. Né! Afrika jedna. Perčajet. To je takéto, čo človek chce ukázať, že... Jak s tým manipuluje. Dobre, vydrž. Perfekto. Thank you for being so polite. Go back into your place, please. Hore. Tak, čo to tam? Dobre, to mal aj dostatočne veľký abdomen, takže tu ani sa nemusel otvárať, ale tak that's what I do. Dobre, poďme ísť ďalej. A tuto by mali byť neoholotele insej. Pozeráme, že chytili takisto trošku tejto plesničky úžasnej anaerobné huby, ten si spomínali v poslednom videjku. Tu máme neoholotelku. Už pomaly aj dospelé sú. Teraz akurát tak premýšľam nad tým, že či ich, ale hej, prehodíme ich. Pre ne by bolo jednoduchšie, keď to nepôjde takto, že... Tak, prehodíme do klinku. A idem zatiaľ toto vyhodiť. Dobre. Tak, zase sme použili nejakú časť substrátu. Voda. Neoholotelky ma obľubujú celkom dosť. Vlhkosti. Jo, to by malo byť všetko. Tým párom. Tu máme insejku. Pokúsim sa tak ideálne chytiť. Tak, čo? Dobre. To ani na ruke mi není vidno. Kuk. Naspäť. Nie, naspäť. Oh. Niekedy je to celkom zábava. Dobre. Nasleduje nám chromatopilmi cyanopubescem. Pozeráme, že vlhkosti majú dosť, takže vôbec netreba niečo robiť. No ja najvyššie, ja jedine čo, tak vyskúšam ju nakrmiť, lebo oni majú veľmi radi papať. A úplne sa na mňa vyčobila, ale tak, niečo tam bolo. Ja toto nazvem starostlivosť o krpce. My POV. Lebo akože...
asi, jak môžeme vidieť, tak to vôbec nejde. Tuto máme maličku Poeciloteriu Regalis. Tie vlasy, ináč keď tam chodí do záberu, tak je to úplne super. Tejto, tam hodíme iba stravu. Ono úplne, že odmietne teraz. Takže dostane jedného cvrčka, takto. Vlhkosti tam má dostatočne, možno je tam trošku, môžeme pridať takto na jeden roh, aby sa mohla napiť pekne aj do stien, keby náhodou potreboval teraz nutne, ale čo si nemyslím osobne. A máme vybavenú ďalšiu, to bola, počkaj, to bola Poecioloteria Tigrina Veselý, moja chyba. Tuto máme Omotinus auratus, ja sa ich aj pokúsim trošku vylákať. To bol veľmi pekný pavúk, pozrite. Tak. To by mohlo papať. Ale tak je pravda, hej, ja poviem, že mohlo a presne takto dopadne. Kde by? Alebo? Á, máme tam predsa. Ty vole, prvé krmenie z celého, koľko? 15 z 20, no? Z 21, prvé krmenie. Á, dobrá úspešnosť. Á. Máme Neohotel Insej ďalšie, úplne v poriadku, len toto si zoberiem slečna, ďakujem. Pozerám, že už je vytvrdnutá, si to vidíme na tom, že už není úplne taká priesvitnúčka. Tým pádom bez obal sa aj tam môžeme hodiť jeden cvrčok. Najväčšia prezumnosť ho nepríjme, tak je úplne bežné. Zavrieme, odložíme na neoholotelky, vybavené. Teraz sa dostávame. Tuto Pterinochilus murinus red color form, pozerám, že sa začali zliekať, ne, to je drievko, dobro. Už som dúfal, lebo tieto už pomaličky budú ready na určovanie, takže dostane iba cvrčka, ktorého som netrafil samozrejme, a cvrček mi zaliezol rovno medzi všetky tej gliky. Ja, mám, ne, nemám ho. Dobre, už si na zemi, tam je to už v pohode. Šup, a zavrieme. Máme ďalší podporu Pterinochilusa murinusa. Ja to spravím čo najrýchlejšie, lebo potom ten edit ma zožere. Takže tomu môžeme vidieť, takisto žiadna zvlečka, nič. Takže chytíme a hodíme pekne. Ale teraz sa nám pekne ukázala. Aha. No a ešte aj dokonca chytila na parádu. Substrát vlhký. O, tak ho už aj pustila, nebáči. Asi ho nájde. Opakovanie ďalšie RCF-ko alebo Pterinochilus murinus, pozerám, že toto je taký jeden malý bordelík. Môžeme vidieť, že keď si takéto niečo všimneme, tak si to snažíme vybrať celé. A potom to vyhodíme do koša. Neviem, jak je na tom táto. Veľký abdomen má, ja vám to pokúsim sa ukázať. Tam je. Ej, vidíme iba zadoček. Úplne tuto. Takže tu necháme takisto na pokoj. Jediné, čo by som je tak možno strekol, táto má trošku už vysušenejší ten substrát, takže takto. Vybaveno, odložíme. Vrhneme sa na ďalšiu. To sú Gramostoli Pulchripes. Voilà, alebo Chaco Goldenny. A ako môžeme vidieť, tak vôbec nereaguje ani na jedlo, potrebujú mať svoj kľud. Tak raz uvidíme peknú Poecilotériu Regalis, ktorá si vytvorila úplne že nádherné hniezdo. No, teda, no, uvidíme jej hniezdo, a nie ju, ale že... Tak chápete, čo som chcel povedať? A nemá ani záujem o to, nevadí. Á, je nožky sme mohli vidieť. Ukážeš sa? Čo? Nechcem ti to moc bombardovať. Očividne nie, tak niečo. A ďalšia Poecioloteria Tigrina Veselý. Môžeme vidieť, krásnučke to tam prebehuje. Trochu vody. Nejaký ten cvrčok. Iba venvo. Poecka ide na radu poeciek. Tuto máme ďalšiu Neoholotele Insej. Môžeme vidieť, nádherná. Takisto dostane nejakého cvrčka, takého menšieho. Nech sa on zasíti a odložíme. Takže akože ono, toto video pekne nám aspoň ukáže to, že človek aj keď toho má veľa, tak stále to dokáže celkom pekne odkorigovať. Zároveň si môže aj pozrieť, aké sú. Sice teraz to vyzerá, aké by som je to celé zničil, ale on to v priebehu chvíľky dokáže dať dokopy.
Hlavne ja si ho potrebujem odkontrolovať. Tak. A ja si budem musieť spraviť celé nové intro. Nevadí. Nečakal som, že takéto niečo bude možné. Ale tak, aspoň aj pre vás to bude zaujímavšie, že ako to robím ja. Teraz sa vrhneme na malé pterno, ale máme sažimaj. Pozeráme, že táto sa pekne zvliekla. Pozrite, aká je čerstvo zvlečená. Úplne taká svetlunka. Hop. Je taká svetlučka, je. Túto zvlečku vybereme. Nepotrebujeme. Tejto tým pádom krmivo nedávame, lebo je čerstvo zvlečená. Iba jej dáme vodu. Zavrieme pekne, utesníme, odložíme. Tuto máme ďalšie pterinopelmu sazimaj, pozeráme, že aj tá sa zliekla. Ak sa na ňu dobre pozeráme, tuto je vidno, iba je nožky. Takisto je taká bledučka, len samozrejme tam mobil to nechce zaostriť dvakrát. Takže zase to dopadne na rovnakú vlnu. Vyhodneme zlečku a len čisto voda. Tak. Následne ďalší sazimaj. Tu môžeme vidieť veľký pekný abdomen. Takže jediné čo zase pre túto bude, tak bude voda. Tí, ktorí si všimli, tak si všimli, že tuto je taká biela bodečka. To je odpad, to sa vyjadzuje. Môžeme zavrieť. Hla, ďalšia zvlečená. Táto sa mi... Dobre, postarajme sa o tej glík. To je toto, toto, toto. Tu už môžeme vidieť, jak tie modré farby na nej začínajú prevršovať. Wow. Taká je malička. Ja len potrebujem dve ruky, takže skúsim vás dať nejak takto, aby ste na to aspoň videli trošku pozadí. Okay. Tak, ideálne ju tak trošku iba privrať a potom si ho ja môžem naviesť už tam, kam ja potrebujem. A to je naspäť pekne do tej glíčka. Fú, dobre to bolo. Rýchle. Tejto ešte takisto nebudeme dávať jedlo, lebo bola pomerne čerstvo zlečená. Ó, moje kríže. Mám to zohnutý už vyše pol hodinu. Tak dobre, z toho boli chrbát. No, pozeráme, že toto je zase jeden Turkistán, ktorý zostal, takže ho pekne vymeníme. Ďalšie zlečená čerstvo. Sa všetky dohodli alebo niečo. Takže tu máme zlečku. Zlečku vyhodíme a dáme iba vodu. Tu mám neučenú poecku, lebo je moc maličká, aby som určil presne môžem, aký druh ide. Ale podľa mňa je to regalis, ktorý nám práve zaliezol. Takže dostane takisto jedného cvrčka rovno do nory. Tak, alebo na zem. Kamo. Iba aj do nory. Zrcneme trošku vody. Toto zavrieme. Tak to nech nám to nezavadza. Šú. Seal that up. Podľa mňa je to regalis, takže ja to dám k regalisom. A tu máme ďalšiu gramostolku. Tá je zlečená. Ale tej už môžeme dať hneď. Ďalšiu cvrčka. Najväčšou pravdepodobnosťou ani jesť nebudú. Tak jak môžeme vidieť, tak tam skáčeš cvrček po nej a úplne ignor. To je taká klasika, lebo tieto krpaté oni veľmi malo papajú na video. Tuto máme neurčeno avicular versicolor alebo Caribbean versicolor. Takisto tejto niečo hodíme, niečo maličko. A tam možno aj nám zaútočí na to. No, tak. Takže malé baby to zvládlo. Trošku porosíme, ne úplne. Tak, tak, tak. To je jedna avina. Tam tiež doma kop na bok. Tak, teraz sa vrhneme. Toto je Lasiodora parahibana. Tam čakáme na zlek, aby sa dalo určiť. Tak môžeme tiež niečo prihodiť. Vlhkosti tam má dosť, až požehnane. Tam hodíme takto jedného a ešte asi druhého. Ktorý spadol na zem. Jo, pozriem, že toho jedného chytila. Tak dostane ešte druhého. Zavrieme. Vybavená vec. Tu máme. Toto je Pseudoclamoris burgessi.
môžeme vidieť, že pekne sa ukazuje tuto na vrchu. Uvidíme, že či bude chcieť jesť. Necháme. Keď má taký postoj k tomu, narosíme. Pozeráme, že tu celkom chýba vlhkosť, takže pekne trošku viacej. V menších dávkach, tuto počkáme, lež leze, tak a zavrieme, a to by sme mali ďalšiu. Šup, tuto, toto by mal byť psalmopous. Nie, toto není psalmík. Čo je toto? Nie, toto by mal byť psalmík, či ne? Čo je toto? I don't know what you are, or who are you, so show yourself. Where the fuck are you actually? I don't want to destroy your... Oh shit, what up? Oh, there you are. Then you magically disappeared. Viacej zmaždené som chcel. Oh, hello. Ne, utíkaj. Zrovna tam nie. Naspäť. To je malá Ciri opakos Haty Haty vyzerá byť. Jasné, áno, to je Haty Haty. Však ja som úplne zabudol, že mám. No, ja som ti to teraz celé zničil. Keď ti to vyhodím. Zbytočne nechávať. Krát s tým učelom, že ja som si všimol, že tu máš jedného zofobasa a... We don't want it. A pozorám, že si pekne napapána. No, no, niekedy sa bohužiaľ aj také stane, ale tak... Treba skontrolovať paučiky. Dobre, ďalší Omoticus aureatus. Pozrite na to tieľa. To sú krásne nory. To je niečo neskutočné až priam. Pozorám, že tuto je nejaký bordel, ktorý začal... plesnivé, takže to sa ja pokúsim vybrať. No to je mŕtvý cvrčok alebo čo? Ale pekne sa na to podarilo zobrať, takže bezproblémovo. Niečo ti tam hodíme. Takže rád by som vám ho aj ukázal. We can see shit. Krpatu už som zavrel, alebo bez toho blesku to je fakt čistá katastrofa. Ešte mi tu zostali tieto achatinky. Či achatinky? Vážne som povedal achatinky. Achatinky sú africké slimáky. Afanopelmy. A toto máme Afanopelmo chalcodes. Takisto jedna z tých mojich vzácnejších, čo mám. Alebo drahších, keď si to tak zoberám, lebo tieto krpce boli pomerne drahé. Zrovom, že veľké abdomeny majú, takže ani nebudú dostávať papať. Takže iba we will squirt them like this. Ono moja, pozor na tie nožky krásne, čo máš. Tak, a zavrieme ju. Ešte túto slečnu mám jednu, ešte sa mi ušla. Takže mám iba dve, takže dúfam, že tam bude jedna samička. Aspoň. A jeden samček, to by bolo úplne ideálne, ale tak neviem, nahňam sa, keď budú aj obidve samice. Poprípadne nejak nájdeme samca. Možno v Čechách, ale tak uvidíme. No. A potom sa to všetko už opakuje kvázi, hej. Akože musí to na konci, alebo takto, ale tak vidíme, že jednoducho zase vlhko, toto vyzerá mi na bordel, tak radšej to tam preč. Nech to tam není, pozriem na abdomen, vidím, že by niečo prijala, tak je tam, nechám toho cvrčka. Daj mi ho tam cez nos, trošku navlhčím, keby náhodou. Predsa len poecka znáša veľké vlhkosti, kľudne dám tigrinu veselý, zase si uložím pekne k tigrinkám. Tuto pozeráme, vidíme neoholotele insej, pekne zlečená, očividne švábie nechutí, zahodíme, vymeníme za cvrčka. Dáme maličkého, by som to možno mohol dať trošku vyššie. Vymeníme za druhého a ešte tuto máme zlečku, tak tu. Give me that thing. Thank you. Trošku navlhčíme, keďže je po zvleku, lebo po zvleku oni vždycky bývajú smednučké, tak je dáme čerstvú vodičku. No je zavreno, vybavené, ďalšia za nami. Ja, tu máme ďalšiu, to je naša ďalšia poecka. Teraz rozmýšľam, že čo je toto tu. Asi nejaký bordel, I guess. Neviem, nie som si istý. Povedzka nám očividne sa chcel zaliesť, ja len si všimnem, aký má brúško. A rozhodol som sa jej venovať jedného cvrčka. Takže tak, pozeráme na farbu lignocel, vidíme, že není vôbec navlhčený, tak navlhčíme. Šup, zavereme to. Máme ďalšiu povedzku tigrinu veselý, pozeráme, že tá má navlhčené dostatočne. Jedine, čo by si zaslúžila, tak je nejaký cvrčok. Po ktorom to sa neskočí a on sa ho schová. To nevadí, to tak býva pri týchto krpatých. Tak, a teraz tu máme ešte poleci lotérie metaliky. Toto sú tie moje malé prcky. Čakám, kedy sa zvlečú a budú sa môcť už určovať. I keď je to dosť otázne, že či to ešte budeme vedieť určiť. Lebo predsa to je dosť malé.
Aj skúsim hodiť toho malého cvrčka, uvidíme čo s tým spraví a minimálne budeme musieť naločiť. Kyriakov. A to je vybavené. Ďalšiu metaličku. No, tak to ukážem, aby ste ju videli. A možno aj zaostriť ten mobil, ale keď sa mu dvakrát nechce fakt na tieto tejgliky nejak ostriť, neviem prečo. Dobre, vybavené, ďalšia metla za nami. Pozeráme, že pekne kaká, takže zdravúčka. A ešte tu mám jednu brachypelmu, alebo pil som Nicaragu. Tá má obrovský abdomen, keď to môžeme vidieť, takže vôbec neriešime, možno sa bude zliekať, tak iba trošku vody. Hlavne tam dolu. A pozerám, že tu je nejaký bordel, takže to zase vyhodíme. No, a to je vybavené. A týmto bude aj všetko. A práve ste mali možnosť sledovať to, jak sa dá prebehnúť, koľko ich tam je. Nejakých 51 tej glíkov tu je. No, to je 50 čajíkov. Veľmi rýchlo sa dá prejsť a ani nemáte pocit, že mi to niečo zabralo. Akože fakt trvá to chrátučko, odpozeral som si to celé. A takže aj toto videjko vám bude aspoň trošku napomocné. Ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like, poprípade komentár. Ja budem za to veľmi rád. Takisto, keby ste mali ešte nejaké otázky ohľadom toho chovania alebo takéto niečo, tak stačne napísať, povedať. Jo? Nie sú to úplne všetky krpce, čo mám, ale tak toto som potreboval obriadiť a väčšinou ostatné veci si nehávame na stream, že nemôžem dávať zase všetko úplne do videa, takže to je takisto ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať a... Idem sa ja vrhnúť na stream. Majte sa.